40. rokoch. Moj ty Bože. No. Zamávajte. Hello, hello. Toto je šéf. Toto je Štefánek. Áno. Pišta, ktorý má 73 rokov, ktorý Bože. Išiel v 83. s nami do Rumunska na Transilvánii 83. Tak sme sa po 40 rokoch a hlavne a vlastne aj po 20 rokoch tej druhej expedícii sme sa stretli. A náš zatúlaný Paľo Hrončiak, 71 rokov, ktorý prišiel v podľahé dobe, sme sa stretli tu na Vyšnej Pokoradzi. Super partia stále, no. Som rád, teším sa. Ďalší člen, Ďula Kováč. Ja som akože najmladší, ale chcel by som veľmi poďakovať ani nie najstaršiemu, ale tomu nášmu akože vedúcemu, rozumie? Lebo nikdy by sme to neboli spravili, keby on tou svojou tvrdohlavosťou a možno vlastne my sme zažili vlastne bez mapy, ešte to bolo Rumunsko, ešte to bolo Čaučeskové Rumunsko a bez mapy a prešli sme určité pohoria, ktoré boli také neznáme, dokonca ešte aj teraz sú neznáme. A ďakujem veľmi pekne tomuto človeku, ako je tento dobre, môj kamarát. Ďakujem pekne. Proste, že on je, a tým končím to aj. To bolo nepreskúmané z pohorie, to boli divoké, úplne divoké. A čo dneska už nepochopia tí, ktorí tam chodia. Ale chodia tam teraz s húfom. A my sme boli jediní, ktorí sme si tam dovolili. A niektorí Češi ešte, ktorí tam boli. No ďakujeme starému, 64-ročnému účastníku. Mladému. No, najmladšiemu. Ďalej, Janko Nosal. Povedz, čo si pamätáš. No, tak by veľa nie. 71 rokov máš, no chorí sme obidvaja ako blbci. Ale ešte žijeme, tak povedz, čo. Ty si kerovávaj. Tak, bolo to krásne. No, trochu náročné s tým autom, ale je to nádherné spomienky. No. Bolo to všetko v poriadku, auto nám fungovalo. Príroda krásna, tak, zaujímavá. Želám ti veľa zdravia. Ďakujem, podobne aj tebe, Janko. Najstarší účastník, poď bližšie, lebo aby nás kamera zobrala. 79 rokov, predstavte si, že už pomaly dotiahne aj vek doktora, čo s nami bol na expedícii Alpen, 84, pardon. No. Povedz niečo. No, ako to už tu bolo povedané, sa nám podarilo akože absolvovať v 83. roku minulom storočí 6 pohorí s najvyšším vrcholom Moldovianu 2543. Bez problémov sme prešli všetko. Rumuni nám neublížili, boli to priateľskí ľudia a do dnešného dňa máme na to Rumunsko krásne spomienky a niektorým sa nám podarilo absolvovať po 20 rokoch opäť Rumunsko a pozdravujem teraz všetkých priateľov, že sme tu dvaja, nám chýbajú, jeden je v USA a druhý kamarát Ondrej tragicky zahynul, takže ostali sme šiesti. Ešte neviem povedať, či s týmto stretnutím končíme, alebo niečo ešte spoločne vyvedieme, ale už nie do ťažkých kopcov, len mať pamäti hodnosti, ak uvidíme. Ďakujem ešte raz chlapcom, priateľom a hlavne Jankovi a Albertimu. Tak, toto je táto zostava. Ja ďakujeme, že sme sa stretli a prajem vám dobrú oslavu.